Čaute všetci, vítam vás pri pokračovaní ďalšej freerun show s Halgim. Sme na skákacom hrade vo Vysolajoch. Decka, ideme skákať. Poďme, hop! Čaute všetci, vítam vás pri ďalšom pokračovaní freerun show. Nachádzame sa v Solivajoch, vo Vysolajoch. Vo Vysolajoch sa nachádzame. Je to kúsok od Beluše a máme tu akciu Medzinárodný deň detí. Tak Matúško, ako sa ti páči na tejto akcii? Páči sa ti tu? Prečo? No. A čo sa ti najviac páči? Auta. Auta? Starodávne. Starodávne auta sa mu najviac páčia. A poznáš parkour? Alebo také vo filmoch také preskakovanie, rôzne také salta, akrobáciu? Nie. Nie? A chceš to spoznať? Nie. Tak dámy a páni, nemáme tu čo hľadať, lebo Matúš nechce nič spoznávať. Ale my tu s chalmi budeme skákať salta. Ja viem. A tešíš sa? No poď Matúš, ideme si zahrať. Tak Matúško, ideš si zahrať futbal? No, Kamil. Dobre, tak ťa nechám. Ďakujem ti za rozhovor. Toto bol Matúš z... Čau. Matúš Knoxville z Jackass. Nazdar, kúpil som si novú kosačku na trávu a tak to vyzerá. Je to trošku taký športiačik a vytáhne to 40, keď tam nesedím, tak aj 50. Ale väčšinou tam sedím. My tu budeme mať vystúpenie, tešíš sa? No dobre, tak o jednej, nech si nastúpený v šatni, ideme aj s tebou vystupovať. Budeme aj preskakovať ťa, dobre? Dobre, Zdenko, ideme si zahrať futbal? Ja nedám to. Tak, ideme si zahrať futbal, čaute. Zakopol som loptu za plot a ideme to s chalami hľadať. Takže ideme na to, chlapi? Za tebou, ty chudák. Kamil ho našiel. Čo to tu je? Decka. Samé decka. Furt. Tuto máme nášho žiaka vo freerun school. Povedz, ako sa ti páčilo vystúpenie? Dobre, že my si boli asi najlepší. Najlepší sme boli? Tak to sa nehovorí, ale je to pravda. Nie, srandujem. Ako sa ti páčilo vystúpenie? Ako sa voláš? Ty sa voláš Kupko a ja sa volám Kupko. A vieš, kto je Halgi? Presne on! On je Halgi! Výborne. A pozdrav Halgiho. Ahoj Halgi. Dobre, takže hovoríš, že prídeš... Ignor. Hovoríš, že prídeš k nám do telocvičenia, kedy si zatrénovať? Ja. Tak. Nepríde. No, mám sa pozerať, že tu sú holničky.
kamarátko. Po celom dni. Máš zapnutý mikrofón? Tak po celom dni to je akože teraz ideme na tréning. Vysolaj. A boli sme sa trošičku teraz vyčilovať na dome. V krásnom studenom 12 stupňovom bazéne. Dali sme si pivko. A teraz ideme do Trenčína naspäť domov. A večer trošku ma vypne, lebo toto bol ťažký, krásny, ale krásny, veľmi nádherný deň. Takže vidíme sa pri ďalšom vstupe, pri našom čatu.